Festival tradičných remesiel a ľudových výrob Dní majstrov úľu sa organizuje v Bratislave pravidelne už od roku 1990. Priamo v uliciach mesta ponúka pohľad na zručnosti ľudových umelcov, na krásu tanca, spevu slovenského ľudového kroja, ale aj posun tradícií do 21. storočia. Naším cieľom je prakticky ponúknuť ten priamy kontakt medzi výrobcom, udržiavateľom toho remesla a ľuďmi, ktorí sa k tomu bežne nedostajú. Takisto sme sa snažili vlastne teda poukázať na to pôvodné, čo je dôležité, čiže kto nevie, odkiaľ prišiel, niekam má ísť, jednoducho nejaké korene a tak ďalej, a zároveň na tieto úlety alebo ako 21. storočia. To isté vlastne sa odohrá, alebo budú môcť diváci vidieť v rámci prehliadok modných, ale zároveň aj v rámci rôznych tanečných a hudobných fúzií. Čiže tam budete vidieť gypsy balet, cigánske s baletom, alebo rôzne gorálske variácie s jazzom a tak ďalej. Takže bude to celkom pestré. Na festivale sa nachádza vyše 250 remeselníkov z celého Slovenska. Máme tu aj zástupcov zahraničných Slovákov z Bekeščavy. Čipkárok je približne 70. S tým návštevnosť festivalu je okolo 30 000 každý rok. Trojdňový festival, ktorý prilákal aj tento rok tisícky návštevníkov do historického centra, a to na hlavné, primaciálne, Hviezdoslavovo i Rybné námestie, tohto roku otvorilo vystúpenie Sľuku s programom Chorá Slovaka. Nechýbali samozrejme ani ukážky tradičných remesiel. Na vlastné oči si návštevníci mohli pozrieť, ako sa vyrábajú laná, čipky, odlievajú zvony, tkajú koberce či obrusy. Svoje umenie však predviedli aj hrnčiari, pod rukami ktorých sa takto rodili krčahy či misky. To, čo dokážu, ukázali aj drôtikári, hudobníci na tradičných nástrojoch, drevorezbári či majstri, ktorí vyrábali šindle na strechu. Takže ten stolok sa u nás volá struhací stolok. Toto tu je obojručný nož a toto je šindel už vyrobený skoro. Ako dlho trvá, kým vyrobíte taký šindel? No viete čo, takých 5-7 minút. A jedna strecha potrebuje koľko? Podľa toho, aká je veľká, ja mám na stodole napríklad na jednej strane 10 000 kusov. Tak sú to šperky z medeného drôtu, ktorý je tvarovaný a kovaný potom, alebo tepaný respektíve. Na krosnách, či to je technika, a robím ukážku tej starej techniky handráky, pokrovčeky. Čiže zúžitkujem aký starý materiál, áno, staré handry, tak ako sa volá, kedy robili koberce klasické. No a základ je osnova, ktorá je z bavlny, no a predkávam teda handrami, hej, s výškami. No a teraz robím tzv. Zbytkový, hej, koberček to nazývam, slniečkový, že všetky možné zbytky, čo mám, tak akože využívam. Hviezdoslavovo námestí bolo pritom symbolicky rozdelené do 3 častí: východ, stred a západ Slovenska. Podľa pôvodu remeselníkov sa tak v Bratislave naozaj ocitlo celé Slovensko. Najviac sme zaujali pukanské párance zemiakové, ktoré som prvýkrát dnes jedla, bolo to super. My sem chodíme na toto podujatie pravidelne, a keďže sme z centra mesta, tak dneska už sme tu teda druhýkrát a chystáme sa aj zajtra. A čo nás tu zaujalo? Všetko sa nám tu páči, stánky, remesla. Zúčastňujeme sa pravidelne aj vo školy výroby v úľuve, takže sú to veci, ktoré nás zaujímajú a bavia. Všetko sa mi páči, ale tam jeden echtovný bača na zvončeky zvonie, k tomu si spieva, no romantika hotová. Jak vyrobil zvončeky teda sám, tak všetka česť. A majú dobre ladia. Čo jeden stánok, to krajší a o to zaujímavejšia práca. Títo chlapci ma teraz najviac zaujali, to, čo tu hrajú na tých hudobných nástrojoch. Teda tradičná ľudová hudba, folklór. Je to zaujímavejšie, ako keď len prídete niekde do stánku a tu si kúpim nejaký pomienkový predmet. Ako takto, keď to tí ľudia vidia, ako sa to vyrába, tak je to určite zaujímavejšie.
Festival ponúkol aj priestor pre tých najmenších. Detskí návštevníci si mohli vyskúšať tvorivé dielne školy remesiel aj kolotoč na ručný pohon. Žalúdky zase potešil gastronomický dvor s typicky slovenskými špecialitami. Nechýbali tu preto kapustové strapačky, guláš, makové šúľance či brinzové pyrohy. Do toho všetkého zahrali a zatancovali viac ako 20 najlepších hudobných a tanečných súborov s autentickým aj experimentálnym spracovaním folklóru. Kto chcel, mohol sa navyše priamo na hlavnom námestí naučiť aj v škole tanca tancovať. Pastvou pre oči bola určite aj prehliadka autentických krojov i modelov súčasného textilného dizajnu. Prehliadka bude mať ako keby 3 časti. Jedna bude venovaná autentickým krojom, ktoré sa bežne stále nosia a budú mať na sebe ľudia, ktorí sa v tom cítia dobre. Vyslovene to bude nezáväzná, príjemná aktivita. A ďalšie časti sú venované autorkám, súčasným textilným dizajnérkam, ktoré sa inšpirujú tradíciou. Je to Ľubica Poncík, Michála Bednárová a Lenka Stršňová. Sviatočný ženský kroj zo Zvolenskej Slatiny. Aj v tomto roku priniesol festival to najlepšie z ľudovej kultúry. Heslo Vykroj sa z davu tento rok symbolizovalo najmä výzvu na pozastavenie sa v uponáhľanej dobe, kde sa všetci ženieme za peniazmi a tiež zamyslenie sa nad tým, čo nám vlastne prinášajú tradície. Stále sa hovorí, že folklór upadá a všetko v podstate ide dolu vodou, ale práve že takéto akcie, práve som aj pred 5 minútami spomínala, že by to malo byť častejšie v Bratislave a práve takto by sme sa mali predávať aj turistom, aj sami pestovať tú kultúru ďalej. Vidíme tu aj veľa zahraničných turistov, ktorí došli sem a vychutnávajú si to a to, čo pre nás je napríklad možno, že také troška všednejšie vidieť toho hrnčiara tam, ako robí tú keramiku a tak ďalej, tak to pre nich je niečo neobyčajné a myslím si, že na základe tohoto si skutočne budú asi najviac pamätať, že kde to Slovensko je a vlastne kde tá Bratislava je a čo sa tam robí. No a slávnostnú bodku za týmto ročníkom dalo predstavenie neodmysliteľnej súčasti folklóru na Slovensku, súboru Lúčnice s názvom Mladosť a krása. Martina Vinogrodská, Televízia Bratislava.